Dobrý deň, vážení diváci a poslucháči, ale aj milé a uctievané poslucháčky a diváčky. Náš politikár je tu opäť a po mojej pravej ruke sedí jediný a jedinečný politológ. Ja som tak jedinečný, že... Ale si jediný, Matej Adámy, ktorého poznám. Matej Adámy. Ahoj. A ktorý samozrejme stand-up comic, inak by tu nebol. A sa mi páči, že to zabolelo, ten sociológ. Že som ťa urazila. Som myslel, že chytil mŕtvicu, ale našťastie ruka v pohode. Počkaj, kutiky je obidva rovnako? Dobre. Hej, obidva dole. To je to typický vstup od redaktorky. Oh, pardon, lebo nedalo sa inak. A ešte je tu samozrejme s nami aj náš jeden z obľúbených stand-up komikov a elektrikárov. Jediný elektrikár, Jakub Gulík. Jediný elektrikár medzi stand-up komikmi, scenarista, moderátor ťažkého týždňa a jeden z moderátorov. Producent, režisér. Už to dúfam teraz poviem na správne podcastu 20 000 mil pod humorom. Áno, je to veľmi náročné, tak chápem, že ti to trvalo pol roka, kým si za to... Ale ja vás počúvam od začiatku, dobre, no, to by som mal oceniť. No, asi nie, dobre. Kto ťa tagoval na storke, že ste mojim najpočúvanejším podcastom? No ty a ďalších milión ľudí. Tak. Ale nie, áno, ďakujeme ti pekne, ale ten názov... Dobre si udala. No a vzhľadom na udalosti posledných dní, spájanie, nespájanie, víziu zmanipulovaných volieb, máme pre vás opäť hádanku. Nie je to len téma, že do Ruska, ale je to aj to, že ako náš ďalší kolega Matej Makovický, Mako, povedal, že budú mu ľudia hádať nejakú ambasádu, na ktorú by sa mohli potom v komentároch sťažovať, tak aj áno, teraz bude áno, ten. Minus mali nemecké okienko. Áno, a ja teraz hlasujem, že za... Francúzske? Asi ma musíte uviesť, prečo sa sťažujeme na ambasády? Lebo ľudia nám v komentároch vypisujú na YouTube a tak, že sme zaplatení americkou ambasádou, že nám to píše americká ambasáda. Tak vieš, tak som si teraz povedal, že každý krát bude nejaká iná jazyková vložka, nech môžu akože meniť tie ambasády. Lebo sa použil nejaký anglicizmus, alebo sa použil cudzie slovíčko a hneď to znamená, že sme to... Vieš, nám to píše americká ambasáda. Tak minule sme dali nemecké okienko, tak sme tu išli. Tak ja neviem ani slovo po francúzsky. Ale vieš ubi? Myslím, že pofli? No, veď. No, veď ani ja. Čiže bonjour? Dobre. Bonjour? Yes, si vaši fufu. You're welcome. A Matej nám to tu kazí teraz. Matej ostáva pri svojej americkej. Ja zostávam na dolári, hej. Sice kanadskom, ale aj tak. Ale ty vyzeráš, že by si mohol byť taký učeň ničeho. To sme sa... Alebo nechcené dieťa. Ľavoboček. Ďakujem. Ďakujem. Je to podsta? Áno. Hneď sa cítim lepšie ako... Čo som to? Politológ. Sociológ. Ale učec máš tak na Chopina. Čiže to by... A to je šťastie Polsko, takže... Vieš, lebo bol na pol Francúz, na pol Poliak, Frédéric Chopin. Šo bol po polsky a pen bolo francúz. Áno. Nope, okay. Nope. Chopin však, vieš, ten oný známy filmár. Čiže vieš, aspoň... Že natočil veľa dobrých filmov, napríklad Interstellar. Aj Toy Story, do Chopina ešte ďalej. Dobre, asi prejdeme k tej politike. No, chlapci, čo vás tak najviac zaujalo dnes? Mňa obžaloba pána Štefana Harabina, ktorý bol konkrétne, zacitujem, z denníka N. Štefana Harabina obžalovali za status o schvaľovaní ruskej invázie, hrozia mu najviac 3 roky. Skutok je kvalifikovaný ako prečin hanobenia národa, rasy a presvedčenia, ako aj prečin schvaľovania trestného činu. Harabin reaguje, že na svoj výrok z februára 2022 je hrdý a kedykoľvek by ho zopakoval. Rusko podľa neho nie je agresor. Oh mon dieu. Však nie je. A zas nie všetky útoky ruské sú zlé. Napríklad keď ešte boli na majstrovstve, tak prvý ruský útok bol fantastický. Ten by som schvaľovala ja. Akože keď tam bol ešte aj kedysi Ovečkin, Malkin, akože paráda. Ale neviem, ktorý on myslel. Jak to bol ten štvrtý ruský, tak to hej, to 3 roky minimálne. Kto ho obžaloval po roku? Komu trvalo rok, kým si uvedomil, že tento status môže byť problémový? Inak to... Iba si povedal, že obžalovali, to je dosť všeobecné. Nie, oni boli takí, že uvidíme, ako sa po roku vyvinie tá vojna. Začala sa vraj ofenzíva, tak mali by sme ho obžalovať.
Protiofenzíva, pardon. Aj keď už Medzinárodný súd zažaloval Putina, tak my môžeme aj Harabina. Vieš, čo, poviem ti, že s týmto sa celkom akože zhoduješ s Jaroslavom Naďom, ktorý povedal, že pán Harabin sa opakovane na rôznych fórach pohybuje za hranou alebo veľmi na hrane zákona. Tak on to vie, on bol súdca. To si teraz zarobí najlepšie. Hej, no? Pohybovať sa na hrane zákona bola jeho práca každodenná. A že teda je rád, že aj prokuratúra stotožnila s trestným oznámením, ktoré podal kolega Juraj Šeliga, a počkajme si na rozhodnutie súdu. Skoro ti zabehlo pri mene Juraj Počkaj, Šeliga. Počkaj, stále tie kutiky máš v poriadku? Ja mám kutiky od rána. Mne sa zdá, že sa s nimi narodil. A máš, áno. No, ale že či ti jeden neklesa, vieš, že či si náhodou fakt nedostal tú onú, vieš, nejakú poražku? Príhodu. Juraj Šeliga zažaloval po roku Štefana Harabina. Nie, ono to bolo dávnejšie a to bolo, myslím, v tandeme vtedy so Stančíkom a ešte s niekým. Kto tam bude do tretice? A nebolo Uďarka. To iba na Harabina, bolo to aj na Jakubca a ešte niekoho. Musela by som to vyňurať inak. No, ja trošku. Však ty nie si redaktorka, nerob si starosti. Prestaň! Juraj sa prestaň! Vieš čo, prestaň! A bola na to aj nejaká... Harabin dnes povedal, že je hrdý na svoj status spred roka. To je asi jediný človek, ktorý je hrdý na svoj status Facebookový z minulosti. Ale ináč... Lebo ak sa kedykoľvek sa vrátim naspäť, tak môžem si búchať hlavu o čelo. Ja som sa minule dostal k postu, ktorý som dal pred týždňom. Ja hovorím, wow, to som si myslel pred týždňom. Ale aspoň sa rýchlo vyvíjaš. Učíš sa na svojich chybách. Sice stále moderuješ, ale... Áno. Áno, podal ho Juraj Šeliga a bolo to z trestného činu ohrozovania mieru. To bolo vtedy, keď sa skloňovalo to, že to je na úrovni aj že vlasti zrany, môže byť za to až 25 rokov a tak. Čo, ale... Zda, že skôr to bol ten Putin, čo ohrozoval mier. Hej, mne sa tiež, že také mary. Prečo Šeliga nezažaloval Putina? Ale to sa si úplne nedá, vieš, zažalovať občana úplne iného štátu. Máš pred sebou ten status? Ten Harabinov? Áno. Áno, tady je. To môžeš prečítať. Hej, prečítam vám ho? Nejaký úryvok, neviem, aký je dlhý. Urobil by som presne to isté, čo Putin v súvislosti s udalosťami na Ukrajine. Je povinnosťou Rusov pacifikovať nacistov, ktorí genocídne od roku 2014 zavraždili 15,000 vlastných civilistov. Nie je možné tolerovať používanie sily svetovým zlom. Silu musí niekedy rázne použiť aj svetové dobro. To, čo zdôrazňujem, je kapslokom. Snažím sa akože znázorniť ten kapslok, ale nebrali sme toto. To by sme mohli teraz vystrihnúť, že myslí si redaktorka. Prestaňte, v žiadnom prípade Fico vždy k Američanom servilný kolosálne klame, keď tvrdí, že Putin porušil medzinárodné právo. Zrejme nepozná článok číslo 51 charty OSN, alebo má zjavnú traumu, že práve on 2. septembra 2014 dal nacistom na Ukrajine rezervný plyn. To je celé znenie. Ale páči sa mi, že ako to hovoril na začiatku, že kto ohrozuje, čiže že Ukrajina, ako to bolo, prečítam ešte ten začiatok. Urobil by som presne to isté, čo Putin. Urobil, že by to isté, akurát s tým rozdielom, že Putin sa teraz trasie, že bože, čo bude, a on by teraz vyhlasoval, vyhrali sme. Vyhrali, tak to by bol na Donbase, že vyhrali sme. Ja som vyhral. Áno. Misia splnená. Misia splnená, áno. No, Harabin neprehráva. Nie, nikdy. Nikdy. On má to, čo Kličko mal, ten ony, že failure is not an option, či jak to mal. Áno. To je Harabinové moto. To, a Kličko mu to udrbalo. No, ale keď sme pri politických fantasmagóriách a zbožných prianiach, tak by sme mohli prejsť k Igorovi Matovičovi, ktorý... To si povedala Remišova. No? Remišova si to ešte stále hovorí, pokoj. Ale teda, že ukážka Matovič a podpora, a ide o to, že čo si Igor Matovič želá preto, aby dal podporu vláde Ľudovita Odora. Odora. Čiže Matovič podpora poprosí. Zo stretnutí vyplýva, že aby plénum schválilo programové vyhlásenie vlády a vyslovilo tým dôveru vláde, potrebuje hlasy hnutia Igora Matoviča. No ten sa správa ako poriadne drahá nevesta. S hlasmi Sasky môže rátať. Čo mi dnes povedali, pre nás absolútne nepriateľné z pohľadu podpory. Hlas oficiálne dôveru v parlamente vláde Ľudovita Odora nevysloví.
počkáme si na konkrétne znenie. Principiálne viem si predstaviť aj podporu. Ak chcú, aby sme sa k ním pridali, tak má to svoju cenu. Matovič po takmer dvojhodinovom stretnutí predstúpil pred novinárov so svojimi dvoma požiadavkami, pričom jedna je skôr z ríše politických snov. Okrem garancie zachovania bonusu pre rodiny s deťmi ide o pomoc pri presadení Matovičovej atómovej zbrane na Fica, 500-eurovej motivácii za účasť na voľbách. V Matovičovom svete by mal teraz premiér obiehať politické strany a lobovať za Matovičov návrh. Za 500 eur. Jeho atómovka, ktorá už raz skončila v parlamente fiaskom, by mala pritom dopad na rozpočet vyše 1,5 miliardy eur. To už je na kyslíkovú masku. Nemôže pán premiér očakávať, že jemu padne podpora prezidentskej vlády len tak z neba. No. A mne toto je neunavné. Toto je neunavné? Toto je neunavné. Toto je unavné. Ja myslím, ale ten Matovič, že on je proste nezničiteľný, lebo neprešlo mu to v parlamente, neschválili mu to. Ešte pred tým hlasovaním to dal znova, čo teda bolo proti rokovaciemu poriadku, takže mu to vyšúpli nakoniec von. Ani o tom nedali, o tom zaradení nejako hlasovať, lebo ani nedodržal lehotu, ani žiadnu. A teraz proste to hodí na toho odora. Akože mne na to Štefančík, politológ, reagoval tým, že na budúce by si mohol dať k týmto podmienkam ešte jednu, že by sa mohol odor dovtedy naučiť lietať. No, to by som bral. Nepríde, v prvom rade je ohromne smutné, že táto vláda sa musí uchádzať o podporu 150 ľudí, ktorým už prakticky nikto neverí. A podľa mňa najväčšou chybou tohto štátu je, že ešte stále nám zostali nejaké peniaze. A to je veľmi... Naozaj nám zostali? No možno podľa ministra financií, ja to až tak veľmi nie. Ale vo svete Igora Matoviča je... Ja neviem, či on má tlačiareň doma, alebo si myslí, že niekde je tlačiareň, alebo má predstavu, že je to u nás ako s Fedom, ktorý tlačí dolarové bankovky na počkanie, nech už je to koľkokoľvek triliónov treba. Ale on si povedal, že však my máme na všetko. My máme úplne na všetko a je na novom pánovi premiérovi, ktorý mimochodom, keď sa pozrieš na jeho obočie, tak vidíš, že to je jediný politik, čo má skúsenosti so spájaním. Tak on si povie, že no, však je to iba 500 eur. Kde je problém? My ešte stále máme peniaze. Musíme ich čo najviac minúť, čo najskôr, aby potom Robert Fico, keď sa vďaka všetkým týmto hlúpostiam dostane znova k moci, prvýkrát vo svojom živote začal šetriť. Inak mne napadla jedna sranda, že nemyslíte si, že je to taká snaha o oplatenie toho, čo argumentovala táto vláda, keď nastúpili v marci 2020, že vlastne im nechali tú prázdnu špajzu, tak oni sa teraz vlastne úplne, že cieľane snažia o to isté? Že vy ste nám nechali prázdnu špajzu, my ale my necháme prázdne, že ešte s dlhom. My zoberieme aj tú špajzu, vy nájdete. S myšami a s plesňou a s remišovou. S chlebom. S remišovou. A než neviem, prečo sa to volá, že atomovky, lebo pokiaľ viem, ja som videl, čo spôsobia atomovky a tie väčšinou fungujú. Tak. Je to teda také, že áno, to je také, že čakáš tým ďaleko hľadom, ale že... Nie, ono je to, že je to atomovka na ten štátny rozpočet, vieš, na tie verejné financie. Veľa ľudí zomrie. Prepač, on sa chcel spraviť na chvíľu, na chytru, vieš. Ináč, ja som si všimol, že odkedy Igor Matovič už nie je ministrom financií, tak pristupuje k tým peniazom dosť nezodpovedne. Sám drží podľa mňa smiech, že toto. Držal, videl som mu tie kutiky, áno. Ktoré no, cúkali. A tak to je Igor, no tak on vie, že s ním už nikto nechce spolupracovať a on si môže dávať všelijaké. Lebo veď predtým si dal podmienku, že nepôjde do koalície s nikým, kto neschváli proste, že tých 500 eur pre ľudí za voľby. Ale to, že by to porušovalo aj nejaké akože základné smernice toho, že voľby sú anonymné a nikto sa te nemá právo pýtať, či si vôbec bol voliť to božne štát a ako si bol voliť ja a podobne. Ja som s tým úplne okej, aby Olano nevstúpilo s nikým do koalície. To je to v poriadku. To všetci úplne sú okej s tým, lebo niesla sa taký vtip parlamentu, že počujete, to je ten plač tých politických strán, ktoré nemôžu ísť. To je smiech Jana Počiatka z Francúzska. A ja by som veľmi rád videl, keby schválili tých 500 eur a Olano sa nedostane do parlamentu. To by bolo najkrajšie. Takže Igor a takto 150 kov. Čau. Podpíšeš mi ju? Hej, môžeš sa do toho vyplakať. Ale ceruskou nech môžem vygumovať.
tá by sa dala ako použiť. Teba z politickej histórie. Áno, tak vidíš, ako to mi znie tak, ako ty z parlamentu. No, tak to by sa mi páčilo. A tak vieš, a na čo rozmýšľame? Rozmýšľame nad tým, akože čo tu ostanú peniaze, ale však tu a teraz musíš žiť. Ide o to, čo teraz dostaneš, čo bude potom. Žijeme len raz práve tu a práve teraz. Práve teraz pozývam na kofolu, či ako to je. Vieš, že áno, že žiješ teraz aj klimatická kríza. Na čo? Vie, to sa bude týkať čo tvojho vnúčaťa, možno, že tvojho syna. Čo to sa bude týkať nás o pár rokov. Lebo to týka, ale hej. Dopadneme jak Grécko. Ale to už je jedno, my máme ešte tie roky. Pamätáš si tie časy, keď si, teraz keď som bol nedávno v Albánsku, a zrazu to bolo také, my donesli plechovku soft drinku a s klasickou slámkou. Ja že jej, som sa tešil, že je korytnačke do nosa. Áno, a však oni tam nemajú korytnačky. Ale to bolo také, že wow, to som už dlho nezažil. A pritom toto není len toľko. Veď, a to tvoj si nezažije, taký oný džusik s tou hnusnou slámkou. Mohol som ti to jesť z Albánska. Že by si dal si nový džusik so slámkou. Počkaj, na Caprisone a týchto rôznych srandách už nie sú tie klasické? Na džusikov detských sú stále tie malé slámky? Tam máš lacnú pracovnú silu, ktorá ti tu prepichne. To by bolo lepšie. Čo ja viem, ja som sa na tento tovar nepozrel roky. Ja pijem vodu. A tvoj syn? Vodu. Ty mu odtrháš džusiky od úst? Áno. Áno. A tam nebude na cukrie, pretože teraz chodí pekne spať o koľkej. No. No vidíš, ak tomu pridáš ešte cukor a nebude spať vôbec. Ale cukr bude s tebou pracovať do rána. Vieš? No. Prší. Vítajte v tomto vymakanom štúdiu, proti zvukovom štúdiu, odlučnenom štúdiu, kde prší. A je počuť, ako prší. Fajn. A bude to počuť, keď fučí občas, alebo tak? Tak to si to Matovič predstavoval, keď zostával ten rozpočet. Ten prší a peniaze. Všade naokolo. Čo to prší? 500 eur na lobby. Počujem tu mami bez daní do 15 rokov? Nie, alebo ich hlas není počuť. A preto sa ich bolo treba zastať a ani tomu neschválili, tomu Igorovi, chápeš? Nič, no chudačík. Ale hlavne, že dal si to na billboard, že urobené, alebo... Inak zlé jazyky hovoria, že... To sú ktoré ináč, lebo vždycky... To sú všetky. Kto sú zlé jazyky? To sú všetky zlé jazyky, ktoré si vieš predstaviť. To je to, že máš tam dosadiť kohokoľvek. A to sú novodobí ilumináti, alebo... Nie, to sú takí ľudia z parlamentu. A na čo sú tí novodobí ilumináti, keď tí starí robia stále dobrú robotu? No, ja neviem, prečo ich teda nahrazujú, akože to je nový slang, že už to sú iluminatie zastaré, ale to používa môj dedo, teraz sú tu zlé jazyky. A to sú dobré jazyky, máme tu boj dobra so zlom, že dobrý jazyk je ticho, či ako to funguje. No a čo hovoria tie jazyky? Zlé jazyky, pre niekoho možno sú okrené jazyky, ja neviem. Iluminati. Hovorí o tom, že pretože parlament rozpustil tú schôdzu predtým, ako sa odhlasovali všetky tie skvosty legislatívne, za ktorými môžeme plakať a nariekať už len do vankúša. No pozor, ešte bude júnová schôdza. Isté, ale tam si nedostanú všetko, bo to sa nestihne. Vieš, to už teraz vieme všetci reálne, že to není šanca. Takže pán Matovič, líder obyčajných, je taký rozhnevaný práve preto, že on už si zaplatil billboardovú kampaň, kde chcel s týmito všetkými jeho skvelými mozgotrískami proste už operovať, vieš, v tom verejnom priestore. Igorovi Matovičovi sú ľúto vyhodené peniaze? To je nezvyčajné. Lebo sú jeho. Lebo sú jeho. No to sú fakt len jazyky. Alebo Paulinkine. To sú Paulinkine peniaze vlastne, áno, lebo však nemá ani kartu, on iba čo mu Paulinka nabije do peňaženky. Čiže podľa mňa, keď sa chceme baviť o kampanii Oľano, tak by sme reálne mali ísť za Paulinkou. Reálne by sme mali ísť, ale je to veľmi múdre, že ešte predtým, než je niečo hotové, on už urobí toto. No on na tých billboardoch, ak sa bavíme o tých istých billboardoch, iba napísala, že je za to. Áno, to boli. Nenapísal, že podarilo sa. Ale toto už boli to sú nové. Deti, ale že on už mal prichystané. Nové, ktoré, vieš, kde ako, tieto... To ako keď hráš finále, 7. zápas, playoff, už v finále hráš a máš prichystané tie šiltovky, že champion, champions 2022-2023 a nakoniec prehráš. Alebo to máš už vyrobené ešte predtým, než postup, asi baráži, vieš, hráš o záchranu, ale tu máš vyrobené šiltovky, keby to, náhodou. To je pekné, on doslova ale môžeš tam dopísať champions of Barish, vieš. Okay. Vieš, alebo že mohlo to byť v prípade tých billboardov, mohlo to byť, ale není a oni za to môžu. Môže si pošetriť tie billboardy do
o pár rokov on bude chodiť s tým istým. Lebo ja neverím, že by on premerhal tú príležitosť, vieš, že tak akože koľko ti trvá, vieš, akože opraviť jeden billboard. No, podľa mňa ich má troška viac. No, není maďarské fórum. A to je ma iba v Dunajskej strede. Ale mňa by skôr zaujímalo, že čo s billboardami, ktoré má pripravené už dlho Jablko. Ktorý ide s demokratmi. No veď práve, čo teraz s tými billboardami? Už sa dohodli? Áno. To je kedy? Dnes tiež? Dnes? To dnes? Áno, tak neviem. Áno, dnes, do obeda bola tlačovka o 12. Ja som počul, že sa idú spájať a tak už mali. No. Ja som počul pred pár dňami, že Nikolsonová povedala, že je ochotná. Takže vtedy celá republika sa zatriasla. Ježišmaria, táto veľká strana je ochotná sa spájať. No lebo ešte nedávno hovorila, že pokiaľ nebude vidieť, že má potenciál uspieť vo voľbách, tak nebude, hej, nebude účastná na voľbách vôbec. Takže dnes sa... Okay. Ale idú na spoločnej kandidátke. Akože oni nebudú robiť nejako, idú na jednej kandidátke do tých volieb. No však, veď áno. tak by to aj malo byť. A okej. Okay. Takže budú mať, teraz demokrati majú koľko? 2,1, takže budú 2,3? Nie, demokrati majú podľa posledného 3,2. Tak to mali 3,6, potom 3,2. Uh-huh. A podľa teda... posledného prieskumu znateľo? Podľa... Áno. No, ale u nás na Hrade napríklad vyšlo v prieskume, že ľudia vôbec nechcú, aby sa tie politické strany spájali, že reálne by sa mali no, na to ani politici nechcú, takže v tomto sú vo vzácnej zhode. Čiže len Heger to chce. Nikto reálne... sa nechce spájať. Oni sa musia spájať. Tak vznikajú koalície, že je po voľbách, musíme byť s týmito ľuďmi v jednej vláde. A vtedy k tomu naozaj prichádza, ale doteraz no uvidíme, že čo Mikuláš Dzurinda a ešte tí ostatní. No im dneska posielali veľa takých akože skrytých signálov, že aj oni teda majú prísť aj s mostom hit, aby bol modrý most one, hit. Prstami také tie gang signs ukazovali. Skôr také verbálne Mickey, to Mickey bolo. Príde, Mickey. Mickey má 2,1. 2,1 tuším. Áno. No, lebo bolo to v nemenovanej konkurenčnej televízii Markíza. Konkurencia. Hej, oni sa tu hrajú, no to je jedno. Ale... tak tam vyšiel prieskum a prvý je Smer s 18, alebo koľko Hlas je za nimi tesne a potom je PSK, ktoré teraz má nejakých 12 čosi, pretože už mali aj 14 a Republika 9,7, takže oni sa držia. Črtá sa krásna koalícia. No, počkajte, možno, že keby niekto z tých pravicových začal sa fotiť so šteniatkami, tak hej, mohlo... po tom, čo schudol a nechal si naraz vlasy. No počkajte, k téme Nikolsonová s Hegerom, ano. Tu ja dám titulok od nášho komentátora Arpada Šoltéza, že keď už má ísť Lucia Nikolsonová do pekla, tak aspoň na krývajúcej mršine. Čo môže teda si Hegerová strana tým pádom? Prečo by mala ísť Lucia do pekla? Lebo tak akože asi to nevyzerá, že by vystrelili. Lebo Arpad nenávidí ľudí. Ako, ja viem, že keď začneš tlačovku s tým, že chceš viac žen v politike, tak možno si zaslúžiš. Ale... je to veľmi prísne. Je to veľmi prísne od Arpada. Ja ho poznám ako umierneného človeka. Toto by som na Arpada nepovedal. Ne? Keby mi to prečítaš, mám hádať, tak neviem. Poviem, že to povedal Kovačič. Ale... Nie, ale keď tu vyťahujete tie prieskumy... Ty si s tým začala. Ja som s tým nezačala. Jak mi to agentúry? Ja sa vzdávam všetky zodpovednosti. Áno, ja žiadne prieskumy nerobím. A to no, budeme a zase dávať disclaimer, že toto je celé iba žart. Ale ja si myslím... Ja mi sa na francúzskej ambasáde. Áno, to je pravda. Je mo faple? Je m'appelle Nathalie, Edouard? Si, signora. Ale... že Fico to povedal opäť v tej nemenovanej konkurenčnej televízii, keď sa pýtali, že na tie povolebné tieto, tak on to tak pekne povedal, že po voľbách je všetko inak. Čo má pravdu, lebo vždycky to je. Čiže ja to vidím, teraz sa tam črtajú tie percentá, že bude koalícia Smer, Hlas, PSK. No. Lebo aj Fico nechce ísť s Republikou, lebo keď videl hen toho, jak s tým psíkom, tak to bolo také dosť gej. A... Tak ale lepšie hádzať do Arabov psíka ako kamene stále. Do teba kameňom, ty do toho psíkom. Ja sa nebudem snažiť prísť na klop tejto konverzácie, ktorá sa tu zvrhla. Nie. Ja sa odpájam od tohoto. No dobre, tak pozrime sa na to, ako to vyzerá teraz. PSK pôjde samo.
KDH pôjde samo, majú veľkú šancu. SAS bola naposledy tesne nad 5. Teraz mali 5,2 alebo 3 alebo tak nejak. No, oni tak zmenia hru, že odstúpia od súťaže. A potom tí ostatní, áno, ono neplatí, že to bude 2,3 plus 3,2 plus 0,9. To nenastáva tento sčítací efekt. Ale to už viac tam potom... Hej, môže byť iba tí traja, čo pôjdu samostatne a všetci ostatní sa môžu spojiť a budú dúfať aspoň v 5%. A ja som desi videl taký ten pekný graf, že kto komu bere voličov a vlastne aj to PSK už nemá kde, lebo oni najviac, najväčší konkurenti sú SAS a PSK. Čiže oni ešte keby zobrali aj možno, že 3% Saske, ale už nemajú, vraj teda podľa toho, že najviac si berú oni navzájom. A potom henty sú tam Hlas, Smer a... Inak vy sme mali prieskum na hrane, keď už ste tu vyťahovali tie konkurenčné prieskumy, tak ja prieskumy? Musím povinne teraz náš... Hej, lebo keby si nechodil spať so sliepkami tam v tej dvojnici, tak by si videl aj tú hranu možno, vieš? No to bolo takto vrdiové aj frajake. Ale ja som poliavolný. Nie, to vôbec nebolo. Ja to tu je iný. No nič. No ale to máte len čerstvo, ste začali robiť prieskumy, nie? Nedávno. Jakub. Či by ste sa šli nedávno z podcastovej formy presunuli na video, či? To, čo sa nahráva? No a čo ti... Som si tam tak, jak má Vakovič v Lunabare, tak je nahranie v Lunabare, vieš? No, že KDH malo druhú voľbu, že ak by ľudia nešli voliť KDH, tak by išli voliť Progresívne Slovensko, čo bolo prekvapenie úplne pre všetkých vrátane Milana Majerského. Majerský vyrastol o ďalších 5 cm. On podľa mňa, keď začal, mal 170, ale teraz on z tých tak prekvapený, že vyrastol do 2 m 20. No, lebo on hovoril, že nemôžu sa spojiť s demokratmi, lebo sa boja, že ich konzervatívnejšie voliči by mohli odmietnúť liberálov, demokratoch a utiecť k republike. 15% voličov KDH uvádzalo PS, konkrétne číslo. No, vidíš to? To ale nechceli z Majersky, lebo ešte v demokratoch bol Káčer, chápeš? Najväčší liberál. Široko ďaleko, ktorý chcel voliť konzervatívnu stranu, inak ale povedal. Ja neviem, Majersky by aspoň raz mohol vedieť, o čom hovorí. Aspoň raz. Od podporte Ruda Kuseho až po vlastne všetko, čo z jeho úst vychádza, je... A to sme sa ešte nedostali tej téme Hlasu. Ale on je podľa mňa aj v inej časovej zóne. On je niekde, lebo on rozpráva, keby bol, neviem, rok 2006, že čo ostane pre konzervatívneho voliča? Bracho, tu horí, vieš, že horí barák, on si v IKEA vyberá nábytok. Ja... Mimochodom, je tu úplne všetko pre konzervatívneho voliča. Je tu toho dosť. Ak už si konzervatívny volič nemôže z tohto vybrať, tak je to chyba na jeho strane. No... A inak to je tak asi jediné, lebo inak tam bolo, že jasné, že Smer má druhú Hlas, opačne tí, čo by nevolili Hlas, by volili Smer, tam je akože úplný prekryv. A ako je to s republikou u voličov Smeru? Sú na nejaký... Smer. 44% by volilo Smer. Nemyslím u voličov Smeru vo vzťahu k republike, na ktorom mieste, keby nedali Hlas Smeru. Je to tam niekde? Nie, Hlas 28, Republika iba 6. Mali by sme sa vrátiť tým markizáckým prieskumom. No, hrana si nezaplatila všetko. Nie, hovorím, že Republika, že voliči Smer SD ako druhú stranu najčastejšie uvádzali Hlas. SD 28%, SNS 10% a Republika iba 6. 6, ok. 13% z voličov Smeru SD by nevolili žiadnu druhú stranu, že buď Smer alebo niečo. Takže majú svoje tvrdé jadro, 13%. Teda, no, áno. Ale SNS sa celkom blíži, oni naposledy mali už čestne pod 5%. Áno, však spojili sa najväčšie sily Danko, ale Taraba. Inak zase, keď sme pri tých prieskumoch, tak máme tu aj Vox, Politico. Populi. Však to Danko, keď bol na tom onom, nie? U tých komunistov... Bol na zjazde, že? Bol na zjazde, tak aj Taraba bol, že brácho brzdí. Áno, to som to chcel povedať, že toto už aj pre mňa. Keď Taraba pri Dankovi bol, tak to, že... A možno ho len bolela hlava, vieš? Áno, áno, dostal. No, a Romanu ale... niekto chce? Romanu zatiaľ nie, to decko ho poslal do Riti, tuším. Dnes je 5. že no, tak dnes Vox Politico vyhodilo ich najnovšie preferencie a vyzerá to tak, že 16,8% Progresívne Slovensko, 15,9% Smer SD, 13,9% Hlas, 8,3% Oľano, 8,2% Republika KDA, 6,7% SAS, 6,5% Smer Rodina, 4,9% SNS, 4,4%. Podľa tohto prieskumu vedie PSK? Mhm. A už celkom dlhodobo. Tomáš.org.
Nie. To je normálne prieskum na agentúru, oni sídlia na východe, že keď už sa tu porovnávame tie čísla. Okay. Na východe, ako moc na východe? V Košiciach. Teraz sa cítim zaskočený ako pán Majerský. Nebo ja ťa s nimi zoznamím. No keď toto vidím, tak sa fakt bojím, že čo ostáva pre konzervatívneho voliča. Vieš čo, hlavne je tam stále akože pomerne absurdná predstava, že jak tam vyskladaš tú koalíciu. Vieš, že... No, každá koalícia po týchto voľbách bude do istej miery absurdná. Pretože budú sa musieť spojiť ľudia, ktorí nielenže budú ťažko hľadať prieniky, ako to bolo doteraz, ale čo? Demokrati majú podľa tohoto prieskumu 1,8. Tak to je bullshit. Tak to je bullshit. Možno to robia inak, tie prieskumy. Že sa nepýtajú ľudí, len typujú. Čau, ako sa máš? Že ty by si doprel akože viacej, hej, demokratom. Ja nedoprajem nikomu nič. Som šokovaná. Len si myslím, že to číslo je nereálne. Kde sa to v tebe berie? Ale vieš čo, zase, ako oni mali celkom, že najpresnejšie pred minulými voľbami posledné, čiže ja si ich zvyknem tak občas čeknúť. Pošli mi, prosím ťa. Vox ich najviac sedeli. Okay. A čo si myslíš o tom, o prvom mieste PSK? No, že je to bullshit. Neviem, že PSK by malo najviac... Vieš čo, ale zase ako veľa ľudí od Sasky je ochotná ísť k PSK-u a pokiaľ tam niektorým tým ľuďom nevyhovuje tie témy, ktoré teraz svojským spôsobom tlačí SAS, tak tam to bolo pomerne aj vysoké percento voličov. No ale SAS tlačí aké témy? Oni majú spalovacie motory. Motory bez domácich úloh. Áno. Ako sa elegantne obliecť v 50-ke. Ináč pri tomto všetkom tie billboardy s matkami nevyzerajú až tak špatne. Ďalšie je Juraj Krupa, ktorý vyzerá, že keď mu neprejde na vrch, tak ti v noci príde podrezať rodinu. On vyzerá ako oný, keď bol headliner na Hip-Hop žije. Ale už sa začneme opakovať. Ale ako... áno, ale tak on to nepočul. Tak si to vystrihni. Nie, to je iný podcast. Ale. Podľa mňa teda môžeme prísť k tomu KDH a Hlasu a tam poprosím aj ukážku, že KDH a Hlas, lebo keď už sme ich tak pekne načali, tak už by sa oplatilo ich aj tak pekne dokončiť. Dobre. Toto gesto bolo úplne nezávislo od toho, čo som povedala. Dobre. A kryté počítačom, dúfam. Lídri KDH a Hlasu Milan Majerský a Peter Pellegrini v relácii televízie Joj na hrane našli spoločnú reč. To však okamžite zdvihlo zo stoličky Igora Matoviča aj Petra Pčolinského zo Sme rodina, ktorí nešetrili kritikou. Pokiaľ KDH neplánuje oživovať nejaké zase témy, ako sú interrupcie a podobne, tak pre nás to môže byť úplne relevantným partnerom na debatu, keď by bolo možné vyjednávať o potenciálnej koalícii. KDH vylúčilo zo spolupráce Smer a extrémistov. Ak by niekto chcel vtiahnuť do nejakého legislatívneho procesu, napríklad registrované partnerstva, tak s takou politickou stranou KDH do koalície, ak bude úspešné, nepôjde. My nemáme v agende ani vo volebnom programe zavádzanie registrovaných partnerstiev, takže v tom nemôžeme z KDH naraziť. Okamžitú kritiku ale spustil Igor Matovič a Peter Pčolinský na sociálnych sieťach. Vedenie KDH otvorene koketuje s tým, že hlasy svojich voličov po voľbách zverí do rúk smeráckej mafie. Ak KDH nevylúči povolebné bratričkovanie s premaľovaným Smerom na Hlas, KDH sa do parlamentu určite nedostane. Hlas, Progresívne Slovensko, Saska, KDH. Áno, takto to môže vyzerať po voľbách. Nie je tajomstvom, že Pellegrini pôjde do vlády s kýmkoľvek, k tomu dá premiéra. Jeho šéf Boris Kolár je v tejto veci zmierlivejší. Spojeniu KDH a Hlasu rozumie. My keď vylúčime každý každého, tak zaujímavé na krásu, lebo sami to urobiť nebudeme vedieť. Jasné, že to nejde dokopy, ale inak sa to nebude dať spraviť. Spravíte, aby som dokončila. To je neuveriteľné, keď Boris Kolár je hlasom rozumu. Hej, áno. Ale iba presne, občas. Ale presne to mi, áno, on sa tvári, že je fakt normálny, ale, ale mne sa ľubí, že on vždycky z nejaké by, keby ho práve zobudili a ešte nevie artikulovať poriadne, vieš, on, no ja si myslím, že on vôbec medzi tie zuby len ide. No je to veľká téma, pretože všetci vieme, že nie je ľahké zdvihnúť Petra Pčolinského zo stoličky. Je to veľká téma. Ale... Na toto by som sa naozaj ja nemala smieť. Však ty sa postavíš. Áno, to je pravda. No, vidíš to. No je to zaujímavé spojenie, ale podľa mňa to, čo tam Pčolinský písal, že hlas progresívne KDH Saska, tak... To je fantasmagória. To je fantasmagória, ale znie to fajn. Pre koho? Pre koho? Pre Fica.
Tak by sa mohla volať tá koalícia. Nikto nebude spokojný. Hej, áno, áno. Lebo všetci sa navzájom vykontrolujú. Ale ľúbi sa mi, že Majerský opäť si ide svoje, že ktokoľvek to bude, príde s nejakými registrovanými partnerstvami, tak nejdeme. Dobre. Fajn, nechoď do koalície. Som úplne OK s tým, ani KDH nepôjde do žiadnej koalície. Inak, ale toto je také vtipné v úvodzovkách, lebo na smečku bol František Mikloško, ktorého teda prijali predstavili ako novú posilu na kandidátku. Není teda v KDH, iba bude na kandidátke. Priniesol do strany nové vetry. A skúsenosti, ktoré už zabudol. Vieš čo, nielen mi prvé sľubovali, že nové a mladé tváre, vieš, tak ja som tam pozerala na to Mikloška také, že naozaj? Možno, že na svoj vek. Niekto vieme, koľko má Mikloška? 75. Možno nemá vek. Niekto tu sedel v prvej lavici. Viem to, sorry. Sorry. Proste bolo v rúmom čase Vrakšek Mikloško že to vieš, na teba a v zátvorke sa... krížik 75. Jakub. Nie, taký krížik s otáznikom 75. Jakub. Prosím, no tak je starý. No. Jakub. Dneska som videl fajnové video s Joe Bidenom. Jak padol, videl si to na tom onom? Jak kabela. No, jak padol a mal nejaký typek to okomentoval, akože jeho sluchátko v uchu, vieš, že okay, Joe, poď sem. On netrafil najprv na pódium, potom prešiel okolo, tak a potom sa zdrbal. A on že, what, čo to bolo? Čo to bolo? Neviditeľný schod? Čo to je? Tam nič není. Tak ale Joe Biden má 85, nie? Také vrece s pieskom, ale ja som ho nevidela na tom videu. Býva, ale máš to... proste pódium a len tak vrece s pieskom. Ale nie, asi tam bol nejaký kabel, aby on na niečo ukazoval, tak neviem. Čo je kabel? Na svoju minulosť. Ale... Tu kabel. No. Takže František Mikloško, a on čo povedal teda? Či... No on povedal, že registrované partnerstva, že sú nejaká forma, ktorú by, parafrazujem, ktorú by akože boli ochotní, že pre nich je jednoznačne nie ako pre konzervatívcov akože štatút manželstva. Ale potom, vieš, príde ten Majerský a ten zase hovorí niečo iné. Ja si tak hovorím, že či František Mikloško nebude takým tým názorovým Alojzom Hlinom v tej KDH. To som práve chcel povedať, že nie je to nepodobné tomu, čo hovoril Alojz Hlina. A vďaka tomu sa KDHci, nielen vďaka tomu, ale bol to jeden z faktorov, prečo sa naposledy do toho parlamentu nedostali. Takže Majerský musí raziť túto líniu, lebo jednoducho je... Obáva sa, že pôjde to istou cestou. Ja sa mu nečudujem. Ale možno, že pre niekoho, kto je na váškach, tak hlas Fera Mikloška môže zavážiť. A plus bude 12. na tej kandidátke, čo je dosť dobré miesto na jeho vek. Ja tam cítim, že ty si chcel povedať niečo úplne iné. Ja aj dokonca to vidím. Ja to vidím v svojich očiach. Nič, ja to nepoviem. Ja to nepoviem, lebo ja to nechcem povedať, ale to, akože v tom prípade je pozitívne, že tú Hlinu si už priložila na hru tá Saska, nie? No, ale zase Lojzo je v tomto slobodný človek. On, keď si to tak zrekapitulujeme, tak on začal Volano, potom robil šéfa KDH, potom mal umiernených, bol s dobrou voľbou, potom nebol s dobrou voľbou, teraz je 150. na kandidátke SAS a on sám povedal, že keď sa náhodou nedostane do parlamentu, tak jednoducho zlyha niekde inde. On si on má doma takú nástenku a takto škrta strany, tam už iba PS-ko. Ale inak, ja som to niekde zaregistroval, bolo to v rámci asi nejakého komentára, ale nespomeniem si od koho to bolo, ani kde to bolo, ale pobavilo ma, že na to, asi v newsfiltri to bolo, že na to, že Alojz Hlina opakovane upozorňoval na promiskuitu Borisa Kollára, tak on vystriedal už 8 strán. Áno, ale neostali potom nejaké smeti. Čo sa stalo? Po Alojzovi. No tak a čo? No však tak skúša to inou cestou. Ako Boris. No je 150, takže možno je to prvýkrát v jeho živote, čo ide na to odzadu. Ja neviem. treba si všetko vyskúšať. Kým je ešte aktívny. Áno. Dobre. Tak berte to zdvihlo zo stoličky, že? Ale iba takmer. Vieš čo, nie, by som hrozne rada na to reagovala, ale ja sa naozaj občas musím krotiť, vieš? Ale to zaujímavé, že tak... prečo to Pčolinského zdvihlo zo stoličky? Akože Matovič, a chápem, toho zdvihne hoci čo sa týka, alebo netýka ho, ale že prečo zrovna Pčolinský z tej strany? Lebo vieš, by sa mohlo stať, že ich nebudú potrebovať do tej koalície, však, vieš? Dobre, čak, ale mohol sa stať Kollár alebo Krajniak. Ale Kollár to ešte vidí tak, že to nejakým spôsobom zložia. Vieš?
No, pokiaľ... A že oni sa tam nejako do toho... Ale Kolár podľa mňa nepotrebuje priamo vo vláde, či? Není to taký, že jemu by postačilo byť aj v opozícii? Jasné, že chce byť vo vláde. Chceš, každý, kto raz... Hej. Len, ale že... on nie ani teraz vo vláde, že on je predseda parlamentu. Vieš, čiže... No, ja. Mal svojich ľudí, ale má tam svojich ministrov, ale že nie on konkrétne, som to myslel, že nie no, v každom prípade, je vo vláde. Pokiaľ sa dostane do parlamentu, tak treťou najsilnejšou stranou už nebude žiadnym spôsobom. Takže aj keď bude vôbec účastný na rokovaniach o nejakej potenciálnej novej koalícii, tak jeho vyjednávacia pozícia bude strašne malá. Takže oni už teraz, aj či už je to Pčolinský, všetko sú to iba také tie dymové signály, že blíži sa peklo a my sme v tom pekle tí, čo najmenej prikladajú. My sme tí normálni. Áno, my sme tí normálni. A dali aj, že nemeníme hru, stále pomáhame. Áno, to som hej, neriešime. Ega, to sa mi najviac páči, že človek z hlavou na megaborde 20x10 metrov nerieši svoje ego. Neriešime ega. To je dobré. Každopádne, čo by sme ešte k tomuto tak vedeli dodať? Premýšľam, že či tam je ešte niečo také, že čo mi možno určite, zapadlo určite prachom. Určite nech sa spoja. KDH s PS-kom. S hlasom nech sa spoja. To nebude, že oni sa nebudú spájať do volieb, ale nie, teda do tej koalície. Potom normálne potom. Do koalície. A Peťo, však on asi teraz nikoho nemá, takže nepotrebuje registrované partnerstva. A bude to fajn. Jedno, čo ale chcem... Máme titulok, obávam sa. Jedno, čo ale podľa mňa by sa patrilo takisto povedať, je, že KDH bude jedna z minima strán, ktorá aspoň je úprimná v tom, čo by rado videla, alebo čomu sa chce brániť, pretože je na nich, aby razili tvrdú, konzervatívnu, poctivú politiku, tak ako Hlas není sociálna demokracia, tak ako Saska není pravica, tak ako tak veľa strán není veľa vecí. PSK ani nevie, čo sú. Oni vedia, len o tom nechcú hovoriť nahlas. Hej. Sa boja. KDH aspoň sú takí, že áno, my tie registrované partnerstva nechceme. Dobre, vieme. Konzervatívna demokracia, ja no. Sa toto pýtam. Ale sú to tí kaťaci, no oni musia, oni to majú v tej knižke napísané, oni musia byť úprimní. Ale to sú potom kresťanisti, ale není to ale taký kresťanská demokracia, ale vieš? Ateistovi to jedno. Prečo to není demokracia? Čo je to demokracia? V čom to nie je demokratické? Tak lebo nemôžeš vplývať na niekoho rozhodovanie. To nie je demokratické. Vieš, nemôžeš ty ovplyvňovať svojim ako inak chceš obmedzovaním... nazvať predvolebnú kampaň. Ja to myslím vyslovene legislatívne, že obmedzovať interrupcie alebo meniť nejako nastavené pravidlá, proste keď si demokratická strana, tak nemôžeš nastolovať, že toto bude úplne platiť ľudské právo pre všetkých, vieš, alebo nikto ho nebude mať, dobre, alebo nebude ho mať len nejaká časť obyvateľstva, to je asi konkrétnejšie. Ale keby sme z toho... Že za mňa sú oni skôr kresťanisti ako demokrati. No však dobré, akože keď nie sú demokrati, tak potom čo sú? Kresťanisti. Kresťanisti? To také existuje? Neviem, ale ja som si to vymyslela. Aha, nie, ja neviem, podľa mňa je to... Veľmi klerikáli. Ale to je skôr kresťanská únia. Voliči im dajú... Voľby sú o prenesení zodpovednosti. Voliči sa zdávajú svojej zodpovednosti v prospech niekoho, kto ich zastupuje v tom parlamente. Keď máme na Slovensku x percent voličov, ktoré si registrované partnerstva neželajú a demokraticky odovzdajú svoj hlas strane, ktorá to presadzuje, čo presne na tom nie je demokratické. Pýtam sa ako sociológ. Pýtaš sa ako politológ. Bože. Sťahovačný. A že toto komu ide o ego? Hen. Ja nemám billboard, že neriešim ego. On ho rieši. Ale keby si ho mohol mať, tak by si ho chcel. Jo, bože, ja riešim ego. Inak ty si bol kandidát na ministra financií, myslím. Nie? Tuším, keď sme to tu rozoberali. Jaké sme my niečo riešili? Že kto by bol z vás vlády? My sme tu niečo skladali, tuším. Tak to určite nie. A my sme dali teba. Ja sa tak snažím vyhybať číslom, ako to len ide. Nie, ako nie, alebo premiéra, lebo niečo vidím, také. Nie, lebo keď vidím, ako chodí oblečený, tak viem, že vie šetriť. Takže podľa mňa, za mňa veľmi dobrý minister financií. Hoď by mi to uverili, tie škrty. Začínam od seba.
Ja mám kartu, ale nikto ani nemám. Ale nepoužívam ju. Hej, sám vidím tú nulu. Viem si to aj na telefóne. Na lebo mám stavebné sporenie, mám hen takých fond. A nie, ja nie som ani manažmentský typ, ani číselný typ. Ja by som bol dobrý na faktické poznámky. Ľudia by ma mali radi. Hej, tuto, by sa zasmiali, niečo tu, by som tu máme, tieňového ministra na faktické poznámky. Ale ja ťa vidím ako takého premiéra. No, na faktické poznámky. Bože môj, nevidím ako premiéra, prosím. Taký predseda vlády. Ja viem, čo je premiér. Nie, predseda parlamentu. Neverím, dokáž. Predseda parlamentu. A to ma prekvapí. To by som musel poznať zasadací poriadok. Rokovací poriadok. To ma prekvapí, ako sociológ. Ja každého prekvapím ako sociológ. Hlavne, keď sa stretnem so svojimi bývalými spolužiakmi. Alebo by si bol hovorca. To by sa mi páčilo. S tvojou artikuláciou a s tvojím chladným pohľadom, že teraz človek nevie, že vážne to povedal pán premiér, alebo... No, ja vidím ten telefonát. Dobrý pán Adam, ja by som vás chcela osloviť v tejto téme. Čo? Nie, no, Adam, nie. K veci. A rýchlo. Mám tu. Vy ste ten hovorca pána premiéra? No ne, áno, jasné, že som. Čo máš napísané na tom papierku pri mojom mene? Presne. Čo? Máte Adami hovorca? Nie, sociológ. Áno. Hovorca. No, výborne. Tak našli. No, našli sme práci pre mňa. Ale ja úplne vidím, ak ty by si chudakov tých redaktorov a redaktorí, hlavne takých tých elevov, vieš, ak ty by si ich proste roustoval, ale že bez škrupulózne. No, aspoň by som zakryl to, že nemám absolútne čo povedať na ich otázky. No. Nejak to človek musí uhrať. Niektorí na to idú cez to, že popletú sami seba. Hmm. Niektorí nepovedia nič. To ja mi nevychádza. Alebo urážky. Ja by som do toho vnesol aspoň prvky tak veľmi potrebného humoru. čo ste si odnesli z tlačovky? Vieš čo, neviem, ale dobre sme sa nasledali. Takže bolo to fakt dobre. Ale inak však na tlačovke nie je to, hovorca iba moderuje. Hovorca väčšinou dáva vyjadrenie v mene toho predsedu vlády alebo takto, takže od neho sa nevyžaduje. Ale samozrejme, o čo lepší hovorca, o to lepšie sa vyzna v tej agende a o to pohotovejšie vie reagovať tým novinárom. Mne sa zdá, že takúto prax má iba Bielý dom, že každý raz za deň majú hodinovú tlačovku iba s tým hovorcom. Nemyslím si, že to existuje niekde inde ešte. A ty si pamätáš niekedy 2004-2005-2006, alebo niekedy vtedy, keď bol George Bush prezident, no. Ten hovorca, neviem, ako sa volal. A najprv mi to prišlo ako skeč, ale evidentne to je reálne, čo mu zomrela tá žena, čo prišiel na tú tlačovku. Videl si to? To si nepamätám. Nebol to ten, čo potom tiež sám zomrel? Ten Snow, či ako sa volal? Neviem, ale on prišiel a úplne, že prepáčte, že meškám, ale zomrela mi práve žena, takže poďme, prejdeme k týmto veciam a ja teraz sa na to pozerám a ľudia, že to nás mrzí. Amanda bola skvelá žena. Áno, bola to skvelá žena, sú milovali, to najťažšia vec v mojom živote. Dobre, tak prejdeme k veci. A potom im povedal, že furt sa ho na to pýtali, on, že pozrite sa, sme tu teraz kvôli tomuto, musíme to prejsť. Áno, ja by som sa to najradšej zrútil a rozplakal sa, ale nemôžem, som dospelý človek. Ideme ďalej, že už o tohto, že ešte ak máte niekto jednu otázku, na to zodpoviem, áno, kde môžeme posledať kvetiny a kartičky, no pošlite to ku mi do kancelárie, ok, dobre, dohodnuté, tak poďme k veci, sa spýtali na niečo, a že ohľadom Iraku, blablabla, a on že áno, no žiaľ, to vám neviem povedať, lebo nebol som na ranej porade, lebo som musel identifikovať svoju ženu, a ja že nie. Toto musí byť skeč, toto je napísaný skeč, ale vyzerá, že to je, ja som si aj googlil, je to typek, ktorý, zabudol som jeho meno, ale ukážem ti to potom. Tony Snow, nepamätám sa. No, ale my sa musíme ešte dotknúť toho, čo určilo tému nášho dnešného dielu, lebo čas sa nám kráti. A to je, Jaronať tvrdí, že nám voľby zmanipuluje Rusko, Robert Fico tvrdí, že nám voľby zmanipuluje NATO a my si máme vybrať. A pritom ľudia sú zmanipulovaní. A aby sme k tomu mali niečo viacej, tak poprosím ukážku. A tá ukážka je pod názvom Zmanipulované voľby. Čo, to by mi nenapadlo. To bude ďalšia výbušná téma, spochybňovanie férovosti volieb. Zatiaľ, čo opozícia hovorí o manipulovaní sčítavania hlasov, bývalý minister obrany Jaroslav Naď vytiahol informáciu, že Rusko chce voľby ovplyvniť v prospech Smeru. Riaditeľka odboru volieb, referenda a politických strán na ministerstve vnútra Eva Chmelová v štúdiu JOJ24 poukázala na extrémny spôsob lákania voličov k urnám.
Nepáči sa mi to najmä z toho dôvodu, že na konci tohto všetkého je vlastne volič. Volič, ktorý vlastne rozhoduje o tom, kto bude ďalšie 4 roky spravovať tento štát, odovzdá mu svojim hlasom vlastne moc do rúk. Celý rozhovor s Evou Chmelovou o kontrolných mechanizmoch počas volieb si môžete pozrieť o 21.30 na spravodajskej JOJ24. Bardejovské kúpele sú... Zaujímavé. To vyzeralo lepšie, ako áno. Tie banality, ktoré... Pozrite si ešte ďalšie nič nehovoriace frázy o 9:30. Nie, to neboli nič nehovoriace frázy. Okay. Čo presne je volič? Ten, ktorý rozhoduje o tom, ako bude vyzerať politická moc. Čo ma privádza k tomu, čo si ty hovoril, že no, vieš, akože to je ako s tou Záborskou. Nikto nevolil Oľano, s tým, že bude pretlačať túto akože ultrakonzervatívnu agendu proste celé 3 roky, čo tam boli. No ale vzhľadom na to, že bola v parlamente, niekto ju kružkovať musel. Hej. Ale toto je podľa mňa, že také, že... Ona inak nedostala taký akože nejaký úplne, že brutálny počet kružkov, ale... To nevadí, Popas tých z toho Olano sa tam dostal, len preto, že Olano proste dostal hrozne veľa percent. No dobre, ale... S tým nerátali oni sami, ako no, to áno, Igor Matovič opakovaní tvrdí. Prečo ich dostali, vieš? A toto je pre mňa také, že ideme odviňovať tých ľudí. Však ľudia za nič nemôžu, ale... To ja nehovorím, ale, že za nič nemôžu. Nie, ale ja chcem povedať to, že podľa mňa toto je chyba, že ľudia. Že treba vysvetliť, a neviem, ako by sa to teda dalo urobiť, ale že je to normálna vec, ktorú si musíš trošku naštudovať, ale popozerať si. Aspoň si pozrieť, kto sú tam, a nie, že si to kružkuje, že keď si ideš podať Keno 10, že však uvidíme, ako to vystrelí. A že to je taký nezodpovedný prístup, lebo to, že oni mali 25%, to je jasný ošial. To je proste, máme akciu, máme Black Friday, a toto je to, čo sa stalo, že mali 25%. A vďaka tomu sme potom mali aj Black Monday, Black Tuesday. Black Year. Áno, celá na covidová mapa. Jak to bol? Blackdown? Blackout? Či blackout, to, blackout. Total blackout sme mali dokonca, tak. Chcel ma total blackout. Inak toto bolo také fascinujúce, že podľa mňa aj veľa novinárov, a musím povedať, že vrátane mňa si neúplne uvedomovalo, že Igor Matovič je presne tým príkladom politika, ktorý tie frázy tak akože vypúšťa randomly. Vieš, akože aj tie pojmy, tie výrazy, že on zrazu použije výraz a na tom úrade vlády sa aj, že To je jak tí babi... A teraz ty nevieš, či to on myslí vážne, alebo len proste nevie, čo vypustil, alebo že čo sa vlastne deje. To je jak zistili tá, sme, že beje správne. Jak tá relácia Rúža pre nevestu, vieš, kde že ideš so mnou loziť po skalách. Áno, lebo sa nebojím, viem, že ty ma zachrániš. Vieš, a ako sa cítiš so mnou? Tvoje náručie, to je niečo také úžasné. Tak takto vypúšťa tie nezmyselné frázy aj Igor Matovič. Ale k tomu, čo tam zaznelo, ano. Tak... Neviem, čo si mám akože o tom mysleť, že keď, lebo už raz to spravil Káčer s tým, že bol vtedy v tej konkurenčnej televízii a povedal to o tých Maďaroch, že keby Rusi boli tu na hraniciach, tak už by sme čelili územným nárokom Maďarska. Čo ja, pri tom, ako to tam funguje v tom Maďarsku, kto tam je, ja tomu akože verím, že by to mohlo nastať, je to dosť pravdepodobné, lebo vieme, čo tam okolo toho je, ale on povie, že no viem to, lebo som tam robil a mám v trezore nejaké dokumenty, ktoré vám nemôžem odtajniť. A Naď vlastne spravil to isté, že ano, povedal, ale nemôže to nejako... Vieš, bez dôkazu. A teraz na jednej strane, že OK, marketingový ťah, ale na druhej strane, ako či si viac tým nepoškodíš, či to není ďalší účet na Belize, vieš, čo myslím. Ale to chápem. A inak ja si v tomto hovorím, že nakoľko sa dá Jaroslav Naď brať vážne a nakoľko je to škola Igora Matoviča. Musím povedať, že stále som medzi týmto, vieš, tak veľmi na váškach. Lebo... Niekedy je to nad mieru. Ale... Ja neviem, prečo by sa Rusi mali snažiť ovplyvňovať naše voľby, keď na to si Ficovi stačí úplne sám. Hej. On nepotrebuje absolútne žiadnu pomoc. Či už on, alebo Danku, ktorý tu chce druhý orbánovský režim. My máme, oni sú agenti bez toho, že by dostávali šeky. Oni to zvládnu úplne sami. Na čo naš cudzie mocnosti veľké sa majú... Ináč to, tá predstava, ako strašne na nás záleží. Že dve supermocnosti sa bijú o tento malý kus zeme. Že ne, títo musia vyhrať. Ne, títo musia vyhrať. Jediný problém Američanov za celý rok boli dvaja hádajúci sa vojaci vo Zvolenskej Bile. Ale my sa ideme tváriť, že sme uprostred obrovského historického zápasu o výsledky týchto volieb.
No, ja si myslím, že to, čo sa tu predvádza, na to nepotrebuješ fakt, že nejakú manipuláciu z Ruska. Lebo tak, keď prídeš do supermarketu a tam ti týpek zabalí nákup, že vy to odkedy pracujete? Nepracujem, to ja robím len tak, lebo ma to baví. Tak toto sú vlastne Danko Fico a títo, že ale mne sa to páčilo a prišlo mi vás ľúto. Ale viem si predstaviť, že vieš, a toto je to, že možno bola informácia, že to je naozaj, že niekto bol prebrať že peniaze, že dobre, vidím, že nám robíte dobré meno. Tak ja ešte dáme akože toto peniažky, ale o manipulácii voľby nič nebolo. A teraz oni si to akože, aha, tak dostávajú toto, tak asi budú oni chcieť zmanipulovať voľby. Vieš, že už tá interpretácia tej samej... Ale zase mali sme tu tie, že tým ruským narratívom sa tu výnimočne darí. Štát dosť výrazne zaspal dobu, lebo mal to riešiť už podľa mňa tak 15 rokov dozadu, nie že 10. Ale mali sme tu tie príklady, vie ten prispievateľ do hlavných správ, Rostes, ktorý si Zemavek proste pýtal tie peniaze z ruskej ambasády. A sú naozaj ľudia, ktorí tvrdia, že Robertovi Ficovi ide o to, aby si udržal tú vlastnú slobodu a jemu ide priamo o tú podporu toho Ruska. Lebo... Na druhej strane, teraz už aj keď vieme tieto veci, tak tá podpora, ľudia si kupujú ten časopis aj naďalej. Tak im je to jedno, že či to je... Teraz keď to vedia, tak je to jednoducho fakt, ktorý vedia a myslia si to naďalej. Hej, a to je to, že my... Ano... Alebo si myslíš, že to je nejaký komplot? Nie, ale oni... Proti ním. Ale akože áno, my sme nachylní aj v zahraničí, čo som videl jednu takú reportáž zo zahraničia, tak nás berú, že akože nový spojenec z Ruska uprostred Európskej únie, kde teda akože však štatisticky vychádzame zle, že čo sa týka podpory. No ten globsekácky prieskum áno, bol taký, že 50 na 50, temer. 51 mal. Hej. Ale a, že je to potom aj vidno, že aha, tu sa tomu darí, tak oni, že, veď bolo porovnanie facebookovej stránky českej ambasády, teda ruskej ambasády v Česku a ruskej ambasády na Slovensku, kde tá na Slovensku bola oveľa aktívnejšia. Akože zase neviem, či brali Twitter, lebo v Česku viac frčí Twitter, takže neviem, do akej miery funguje. To bolo možno, tam, ale akože viac, ale viac tuto si idú tie statusy, že viac prispievajú, aby teda... Keby ľudia tak naladení neboli, tak sa im až tak nedarí. A ja si myslím, že možno, že aj v tom smere niekto je, kto akože poberá nejaké peňažky za to, ale skôr si myslím, že lebo Fico je tam, že kam vietor, tam plášť, že on využíva to, že dobre, tuto sú tieto nálady, ja to idem využiť, lebo to sú percentička pre mňa. Keby tu zrazu bolo 80-90% ľudí, zrazu podľa nejakého preskumu sa ukáže, že sú moslimovia, tak zrazu uvidíš telke a bude sa tu byť za to, že sa treba 5-krát dní modliť do dňa. Že on aj keď... Najlepšie za ňoho. Áno, za ňoho. On aj keď je na vecku, tak je otočený smerom k Mekke. Takže to by on išiel. On je presne tento typ. To je najviac závislý človek na prieskumu. A Danko to isté. Myslíš, že aj Danko? Určite. By išiel týmto spôsobom? Určite. On je... Neviem... Lebo niekde som to čítal, pardon, že jeden z jeho bývalých spolupracovníkov, už si presne nepamätám, kde to bol rozhovor ešte spred pár rokov, kde ten človek povedal, že keby mali registrované partnerstvo a u nás väčšinovú podporu, tak Danko už sa za ne bije veľmi dávno. On je tiež presne tento typ človeka. A ja som ochotný tomu veriť, lebo na ňom vidíš, že nechce nič iné, len tie percentá, aby... A robí zase... Hej. Akože ja som Danka priamo až tak v tom politickom kontakte nezažila, lebo ja som vlastne nastupovala pár mesiacov, asi pol roka pred tými voľbami marcovými. Čiže ja som toto, nemám s ním túto skúsenosť, čiže ťažko sa mi to nejakým spôsobom pozrie, lebo som ho videla iba zvonka, vieš. Mm-hmm. A aj to sa ku mne väčšinou dostali ťažké týždne, zomri a všetky tieto veci. Ale, no, ale na margo tých vyjadrení Roberta Fica o tom, že NATO u nás chce vzvrátiť verejnú mienku. No je opäť to, čo si ty hovoril, dve veľké mocnosti. Ty sa tu pijú. Tak práve Valašek mu na to reagoval na svojom profile na sociálnej sieti, že teda spomenul, že mal tú čest tam robiť proste 4 roky ako veľvyslanec pri NATO Slovenskej republiky a že vďaka tomu teda vie, že za 74 rokov existencie aliancie, kedy v jej členských krajinách prebehli stovky volieb, sa ani v jedných nepokúsila zvrátiť výsledok. Ani v čase, keď sa v Turecku udial puč, či keď v Portugalsku vládol diktátor Salazar. Takže pán Fico, chcete po nás, aby sme uverili, že aliancia sa tak vyľakala smeru, že ide zmeniť 3/4 storočie vlastnej histórie a urobiť niečo, na čo nemá žiadne plány, personál ani právomoci. Pán Fico, až taký dôležitý nie ste. Keby to nebolo na to, je to niečo iné. Ja. Je to podľa, úplne podľa Trumpovskej knihy. Ak vyhrám,
tak všetko prebehlo v poriadku. Ak nevyhrám, tak niečo bolo zmanipulované. A je úplne jedno, že odkiaľ by ten tzv. Tlak mal prísť, či už je to z americkej ambasády, alebo od Soroša, alebo inými slovami od Židov, všetko. Je to úplne jedno, z ktorej strany by tento vietor fúkal. Buď je to dobré, lebo sme vyhrali, alebo niečo bude zle, lebo sme skončili druhý až fix. Alebo podľa toho srandovného prieskumu niekde ešte nižšie. Čaká tlačovku, kedy Fico povie, že v skutočnosti na to je naša aliancia trápi opozíciu. Skrátka. No. Ale my vlastne pôvodne ani nie sme v EÚ, nie? Lebo však referendum bolo neplatné. To spomínal Kaliňák, že nechcel to vyťahovať, ale tak teraz to vyťahol, že vlastne za posledné dve hodiny strašne veľa ľudí prišlo k referendu, takže malo byť vlastne neplatné referendum. Áno, áno, to zriešil práve na telo, na Markíze ten minulý týždeň. Lebo tie hlasy majú úplne inú hodnotu ako tí, čo tam prišli do obeda. No hej, hej, áno. Áno. To na poslednú chvíľku, to sa neráta, to si si nerozmyslel, vieš. To bolo také, že tak idem, nejdem. Zrazu nám strašne veľa prišlo. Ale inak akože to je ešte vtipné, že ten, ty si to mal, myslím, v ťažkom týždni, nie, že Smer ešte objednával ten elektronický systém, ktorým sa sčítavajú hlasy. Áno, áno, oni to objednávali. No však áno, to je úplne jedno, to je krásne na Slovensku. Je, že chcela dať najavo, že som pozerala. Ďakujem pekne, ako si vždy, zlatá. Ako každý týždeň. Ďakujeme. Preto ja neviem, o čom hovoríš. On by napríklad nevedel nejako, že čo to je 20 000 mil pod humorom, ale to bolo trikrát. To ja to si. Nemajú hosti, vieš to preto. Ale že teraz neviem, čo som chcel. Ja, že na Slovensku je krásne to, že tu napravde nezáleží, vieš? Takže tu záleží iba na tom, jak sa tváriš. Ako to ako a čo povieš a ako to povieš? Lebo čo znie dobre, vieš, čo je cool. My sme taká reality show, že tu si proste vyberáš akože z tých pekných vecí, čo pekne znejú. Len to je taká nuda, je to progresívne, čo má tie billboardy. To je nuda, čo je to? No u nás v Malackách chodí taká dodávka ľudovej strany. Taká biela? Áno, biela so zeleným pásom. Nie, ale je to biela so zeleným pásom a teda logom strany. A keď som ju nedávno videl, bo dosť často ju vydávam, tak mala na okne iba taký výkres, tam nebolo, že veľké, to bola skoro, myslím, že A4, kde bolo napísané, že Stop Globsek. Áno. Ja, čo to je Stop Globsek? Sme proti tomu, aby sa ľudia stretávali, vymeniali si názory, s ktorými nesúhlasí. Musíme zastaviť ten Globsek. Ako chceš zastaviť konferenciu? Prečo chceš zastaviť konferenciu? Ale oni majú aj billboard, že Stop globalizácii, Stop Globsek, choďte preč a takéto. Ale vieš, ako to vyzerá? Ináto, preč, odkiaľ, jak Facebooková stena. Ale to oni sa došli na návštevu, oni pôjdu preč. Ale ono to vyzerá, to nie, že billboard, to je, že to Majo robil v Skicári. Majo proste, že musíme šetkať peniaze a začal Skicári to kresliť a nejak to tam proste dal, že písmenka, iný font a farbičky a biela s červeným, to sa hodí. Tak, a modrá k tomu? On odmieta platiť s bankovkami, s Belzebubom. Vieš, že musí si to sám robiť. Chytiť, hej. Áno, všetko sám. Všetko sám. Dobre, ja si myslím, že dnešné témy sme vyčerpali, tej francúzštine je bolo pomerne málo. Ďakujem Bohu. Merci beaucoup. Pardonne moi. Ale teda lúčim sa s tým najlepším politologom medzi stand-up komikmi Matejom Adamim, ktorý inak máva aj svoje politické vystúpenia, čiže určite na nich choďte. Je to tvrdé. Toto ide kedy von? Zajtra. Tak v tom prípade, ty čo to pozeráte, tak dnes mám, akože zajtra dnes, mám v Lunabare svoj večer a môjim hosťom bude Eduard Heger, takže ak sa chcete prísť pozrieť. Ja s ním mám zajtra rozhovor práve. Tak to sme dvaja. A o koľkej? Dúfam, že ho neodávam. Ja s ním mám o 11. No, tak dúfam, že si zdriemne medzi tým. Dá sa sa, Edo vydrží. Počkajte. Edo vydrží. To je zvočí sa, ale... Kde? Ale Jakub. A kde máš tým... Ale on je vytrenovaný z tej premiérskej pozície, čo fakt akože robíš v kuse. Keď to ty vravíš. Ale no choď, ale to ešte je počaľ, manžel od prepáč, rodiny. Fuj, hamba vám. Na záver sa musím spýtať, hej, lebo to je problém. Že, no pre teba evidentne nie je ty. Že musím sa ešte spýtať na záver, lebo vôbec toto nezaznelo. Sú nejaké novinky ohľadom Kolárovej dcery a toho hovna za závesom? Či nič? Je to stále to psie? Stále sa hovorí, že mu to zlomilo krk akože u tých voličov, že práve tento bulvár, že bulvár dal, bulvár vzal, vieš. Takže nie, že v prípade Borisa Kolára, že sa začal... Shit hits the fan, ale shit hits the Boris. Fujky, ja. Musel som pre tvoju mamu.
Ona to má rada, že keď tu zaznie Kolárove hovno. Dobre, super, teším sa. Ja mám všetko teraz. Môžem Dobre, skončiť. Jakub Gulík a jeho Ďakujem. Obľúbená fráza. Zmetenie za mamom všetci. Svetový mier a dôstojný život pre všetkých. Aj preto nič. Dobre. A ja som Natália Jaburková a lúčim sa s vami, čiže Matej Adami, Jakub Gulík, ja a politikár sa lúči. Čaute. Tri špinavé mená.